som rád, že aj napriek tomu, že sa nám nepodarilo vybaviť, aby sme mohli jazdiť po maratóne, takže aj napriek tomu nás tu prišlo celkom hojne, odhadujem okolo 70 zatiaľ, minulého roku to bolo asi 100 za rovnakých pomerov. Takže to je dôvod, prečo budeme pokračovať aj ďalej v tých cyklojazdách. Do posledného okamihu som sa snažil rokovaním s organizačným výborom maratónu Mieru a takisto s klubom maratónskym, ktorého som členom, tak som sa snažil, aby nám umožnili urobiť bodku za maratónom, tak ako prvých 8 ročníkov nepodarilo sa žiaľ. O dôvodoch asi nebudem tu hovoriť, možno, že každý tuší, že prečo je to, lebo robíme dobrú tlacom prácu na poli občianskej aktivity. Takže o tom nebudem hovoriť. Ja vám želám, aby sme prešli celú trasu bez újmy, poprosím len o disciplínu. Pokiaľ budeme disciplinovaní, máme tu dvorného fotografa, on to bude natáčať, on bude nás fotiť, bude to dokumentácia na to, aby sme preukázali, že dôvody, ktoré mi boli vnucované a ktoré som ja neakceptoval, aby tie dôvody raz a navždy padli a aby budúci rok sme mohli opäť sa uchádzať, aby sme mohli jazdiť na chvoste maratónskeho behu a povýšiť maratónsky beh aj našim spôsobom cyklistickým na jedinečné košické podujatie. Takže na druhý, že sa to už dá pozerať, hej? Ďakujem za pozornosť.
Radnica, nechce nás primátor Hraši, nič pre nás neurobí. Takisto, bohužiaľ, aj môj materský maratónsky klub nás nechce, takže sme urobili až taký ústupok znova ako minulého roku. Išli sme dnes, podľa mňa sme boli vrcholne disciplinovaní a za to vám veľmi pekne ďakujem. Keď som rokoval s organizátormi, tak som im zdôrazňoval jedno. Berte toto rokovanie, ktoré sme mali, na to, že to je prvé rokovanie k tomu, aby sme hľadali možnosti, aby o rok bola cyklojazda zaradená do celkovej organizácie medzinárodného maratónu mieru ako sprievodné podujatie. Lebo robíme to nie sami pre seba, robíme to ako oslavu medzinárodného maratónu mieru. Zdávame mu hol, ale keď môžu byť korčuliari, zaradení vozičkári a tak ďalej, tak myslím si, že cyklisti takisto na tom konci maratónu nebudú robiť žiadnu sarapatu. Ďakujem. Ďakujem. Smer spojený. Cyklista svetlého dňa na Facebooku. Všetky informácie sa nájde. Cyklista svetlého dňa.